Už po 23. krát sa stretli ženy zo Slovenskej lesníckej komory. Spoločne poznávajú nové miesta, vymieňajú si odborné znalosti a skúsenosti. Klub má približne 70 členiek a je najaktívnejším klubom lesníckej komory. Klub žien lesníčiek založila Zdenka Hudecová a vlastne vychádzala z poznatkov nejakých nemeckých žien lesníčiek, ktoré cez prázdniny zorganizovali takéto stretnutie svoje. Zobrali tam aj detičky, aby sme učili naše deti, aby sme im ukázali les, budovali k nim v nich nejaký vzťah k lesu, ukázali, čo je krásne, ako sa k lesu správať, ako, čo to tu všetko rastie, ako sa to volá. No a samozrejme, keď sme v danom regióne, nikdy neobídeme aj nejaké významné kultúrne pamiatky. Klub žien úzko spolupracuje pri organizovaní takýchto poznávacích výletov so štátnymi lesmi. Bez takého veľkého subjektu, ako sú Lesy Slovenskej republiky, ktorého som aj ja zamestnankyňou, by sme to nezvládli určite, lebo nám veľmi, veľmi pomáhajú. Pre mňa patrí veľké ďakujem. Tento rok ženy lesníčky zavítali do Trenčianskeho kraja. Navštívili účelové zariadenie lesnej pedagogiky a rekreácie v Ľuborčianskej doline, a to poľovnícky zámoček Anton Stál. Tam sa robí lesná pedagogika, jednak pre deti a teda aj pre ostatných, ktorí majú teda záujem. Medzi ďalšie zaujímavé miesta Trenčianskeho kraja, ktoré môžete navštíviť, patrí napríklad pútnické miesto Skalka nad Váhom. Jeho história siaha do 11. storočia a spája sa so životom pustovníkov Andreja Svorada a Beňadika, ktorí na tomto svetom mieste nejaký čas žili. Ďalším zaujímavým miestom je Haluzická tiesňava. Haluzický potok sa zarizával do Dolomitického vápenca a vytvoril strž. Momentálne je hlboká nejakých 50 metrov a široká, niekde môže dosahovať tých 200, niekde 100 metrov. Haluzická tiesňava v minulosti spôsobovala veľké problémy, pretože potok bol pomerne intenzívny a nánosy z neho zaplavovali nižšie položenú obec Štvrtok. Profesor Skatula vytvoril projekt hradenia a zalesňovania tiesňavy. V tej dobe bolo postavených 8 prehrádzok v Haluzickom potoku a systém zalesňovania bol to veľmi zložité, pretože tie stráne tej tiesňavy boli holé, takže sa to robilo takým zvláštnym spôsobom, že sa robili také plošinky, do ktorých sa naniesol betón a to hlina, a potom sa do toho vkladali sadenice škôlkované, trojročné, štvoročné. A naozaj sa ten projekt osvedčil, že vlastne v priebehu niekoľko ďalších rokov tá tiesňava sa zalesnila, tie prehrádzky fungujú. Skôr ako vznikol náučný lesnícky chodník Haluzická tiesňava, hlavným pútačom obce Haluzice bol románsky kostolík z 13. storočia. Je miestom vhodným na koncerty vážnej hudby i na fotografovanie, napríklad pri svadbách. Je to taká románska stavba, staršia, je taký iný, pretože dýcha taká atmosféra z neho. No a dobre sa tu fotia, v podstate, či to sú svadobné fotky, alebo si sem človek normálne príde iba oddychnúť. Je to veľmi pekné, ešte som nebola v týchto končinách vôbec a za to som sa rozhodla prísť na toto stretnutie, aby som videla niečo nové, dozvedela sa niečo nové a zažila ten pocit. Proste s týmito ženami je to skvelé. A niečo skvelé a nové sme sa spolu s lesníčkami dozvedeli aj v semennom sade Oskoruší. Je tu vysadených 373 kusov oskoruše, z ktorých už teda niečo vypadlo, ale cez tých 300 kusov tu máme stále živých. Dôležité je zaviesť túto drevinu aj do porastov, vzhľadom na to, že teda znáša to suchšie podnebie a hlavne je aj využiteľná, čo sa týka drevnej hmoty. Oskoruša je plodonosná drevina. Jej plody sú v prvom štádiu veľmi tvrdé a trpké, neskôr sladké. Slúži na spestrenie potravy pre zver. Vyrába sa z nej pálenka, ktorá je jednou z najhodnotnejších medzi destilátmi. Zároveň sa plody sušia a zalievajú do kompótov, ktoré sú liekom pri žalúdočných problémoch. Práca lesníkov začala uznaním výberových stromov na zber semena, hlavne v katastri obcí Bošáca, Moravskej Lieskové, Nemšová a Drietoma. Oskoruše vidíme v našich ovocných sadoch ojedinele, tak ako sme v minulosti vydávali ženy v lesníckych hradoch. Dnes je ich našťastie viac. Je to však vhodná profesia pre ženu? Je, pre tie, čo ich zaujíma viac menej taká práca vonku a v teréne, tak je to určite zaujímavé.
Samozrejme, že máme možnosť dostať sa aj do lesa, takže ak máme takéto vnímanie prírodné, že máme vzťah k lesu, tak je to vhodné aj pre ženy. A ženy sú potrebné naozaj už len kvôli tomu, že dokážu urobiť, dajme tomu, nejaký väčší poriadok aj v tej administratíve, alebo majú väčšiu trpezlivosť s týmito prácami, ktorá nie je typicky mužská. V podstate je to taká prirodzená emancipácia. Nie je to na škodu, lebo v minulosti sme, pravda, po tých našich oddeleniach a správach, závodoch väčšinou boli sami chlapi. A dnes teda, keď sa tam aj to ženské pokolenie prebehne, tak to je také spestrenie nielen lesníckého, ale aj teda takého kolegiálneho života. Možno, že aj to napätie medzi tými chlapmi, čo často bývalo, možno, že pred tými ženami také není, že sa skôr kontrolujeme, aby sme nejako spolu vychádzali lepšie. Mnohé ženy zastanú si tú svoju pozíciu, či už správcu alebo ťažbového technika, takisto ako chlapi. A taktiež si myslím, že žena na tom pracovisku tak zjemňuje ten kolektív a myslím si, že je jednoznačne prínosom. Keď sme chodili na lesnickú školu, tak veľa tradovalo sa, že koza, žena a breza do hory nepatria. Ja si myslím, že tie ženy naozaj si našli svoje miesto, sú skutočne šikovné ženy. Naozaj nemôžem povedať, že by nejako vyčnievali chlapi nad nimi, pretože je to tradične mužské zamestnanie, ale ženy sa uplatnili a našli si svoje miesto. Pôsobiť v súčasnosti vo funkcii lesníka alebo lesníčky nie je jednoduché. No ak má človek ozajstné presvedčenie a záujem o prírodu, môže študovať tento odbor na niektorej zo stredných lesníckych škôl, a to v Banskej Štiavnici, v Liptovskom Hrádku a v Prešove, alebo na Lesníckej fakulte Technickej univerzity vo Zvolene.